Juraj Palkovič sa narodil pred 250 rokmi v Rimavskej Bani a zomrel v Bratislave. Bol to slovenský básnik, novinár, prekladateľ, pedagóg, ale aj organizátor kultúrneho života a hlavne profesor Bratislavského evanjelického lícea. V rokoch 1832 až 36 bol poslancom Uhorského snemu za mesto Krupina. Zaujímavé je, že práve Juraj Palkovič na Bratislavskom evanjelickom líceu umožnil činnosť Ľudovítovi Štúrovi. Život Juraja Palkoviča je však spojený aj s mestom Lučenec. A práve tam, pri príležitosti 250. výročia jeho narodenia, pripravili slávnosť. O Jurajovi Palkovičovi ako si sme pozabúdali mnoho a musím sa priznať, že aj v Lučenci táto veľká osobnosť je dosť málo známa. Juraj Palkovič vlastne vydláždil cestu štúrovskej mladej generácii a aj keď sám sa neprikláňal k používaniu slovenčiny, ale bol za biblickú češtinu. Pripomeňme, že práve Juraj Palkovič sa zaslúžil o založenie katedry reči a literatúry československej na Bratislavskom evanjelickom líceu. Spomínať jeho významné aktivity pre rozvoj českej a slovenskej reči a literatúry, to by skutočne vydalo na dlhý zoznam. Mnoho z týchto aktivít si pripomenuli aj prítomní pri stretnutí na radnici. Tam bola prednáška i historický medailón. Prítomní sa potom presunuli k budove základnej a materskej školy s vyučovacím jazykom maďarským v Lučenci, kde odhalili pamätnú tabuľu venovanú práve Jurajovi Palkovičovi. Juraj Palkovič je symbolickým učiteľom celej štúrovskej generácie. A povedzme si úprimne, čo by sme dosiahli my Slováci na poli občianskom, národnom aj politickom bez štúrovskej generácie, bez Ľudovíta Štúra, bez Slovenskej národnej rady a mnohých iných udalostí, ktoré sú zviazané s polovicou 19. storočia. Juraj Palkovič v podstate kritickým myslením, pozbudzovaním k slovenskosti a slovanskej myšlienke vlastne vychoval a vyformoval štúrovskú generáciu. Juraj Palkovič bol nielen veľkým organizátorom kultúrneho života, ale aj básnikom, literárnym teoretikom a písal aj divadelné hry. Myslím, že je dobré pripomínať si významné osobnosti, ktoré nejakým spôsobom v minulosti zasiahli pozitívne do či už do rozvoja mesta ako takého, alebo do výchovy obyvateľov a študentov, ktorí študovali pod jeho vedením ako učiteľa. Pripomeňme ešte, že Juraj Palkovič po návrate z Jeny pôsobil v roku 1794 ako učiteľ práve v Lučenci, neskôr ako vychovávateľ v dome Gabriela Prónaja, hlavného župana Gemersko-Malohonskej stolice. Jeho odkaz pre súčasnosť je veľmi silný v tom, že už na začiatku 19. storočia zdôrazňoval potrebu domáceho rodného jazyka, bol veľmi aktívny v ľudovýchovnej práci. Pomáhal tomu biednému pospolitému človečikovi v tom, aby sa vedel zorientovať okrem iného napríklad aj pri liečení chorôb. A čo je dôležité a podstatné, v závere svojej kariéry dal veľký priestor štúrovcov okrem iného aj vodcovi Ľudovítovi Štúrovi, keďže si ho vybral za svojho námestníka. Dnes sa málo vie, že Juraj Palkovič položil v slovenskej literatúre základy modernej svetskej poézie. Aj keď písal svoje texty v biblickej češtine, popri českých slovách používal aj slovenské výrazy, čím napomohol aj rozvoju slovenského spisovného jazyka. On vtedy učil na gymnáziu kalvínskom. Kalvíni tu boli vždy Maďari, ale snažili sa o to, aby sem na kalvínske gymnázium prišli študovať aj slovenskí žiaci, aj evanjelické žiaci, nielen kalvíni. Meno Juraja Palkoviča teda teraz pripomína pamätná tabuľa napríklad nielen v Rimavskej Bani v jeho rodisku či na budove školy v Budikovanoch, ale aj pamätná tabuľa na budove dnešnej základnej a materskej školy s vyučovacím jazykom maďarským v Lučenci.